Ahojte, chcel by som osloviť politikov, dúfam, že sa to možno podarí aspoň jedného, dúfam aspoň v to. A prečo neriešime v parlamente, že politik môže nehlasovať, respektíve zdržať sa hlasovania? Čo to je za totálnu debilinu? My sme si volili politikov na to a zástupcov nás, ľudí, na to, aby hlasovali áno alebo nie. Chcem či nechcem. Som za alebo som proti. A nie, že zdržal som sa hlasovania, to kde sme? Alebo neviem. My volíme ľudí za to, že nemajú názor? Nie. My volíme za to ľudí a politikov do politiky, do vrchnej, za to, aby hlasovali áno, nie, hotovo, dovidenia. A nie jak zbabeli hajzli, špinavci, zdržal som sa. Alebo vyťahnem kartičku, že neprítomný. Kde to sme? Za čo dostávate peniaze, vy bastardi? Za čo? Každý jeden politík je pre mňa bastard, ktorý sa zdržal hlasovania. Lebo nemá svoj vlastný názor, nemá tam čo robiť. Dovidenia, hotovo. Tak by to malo byť, podľa mňa. A nemá by dostať výplatu. A navrhoval by som, ďalšia vec, by som navrhoval, keď politik má dostávať peniaze mesačné, ja neviem koľko, okolo tých 5000 eur, či koľko to je plus minus, neviem presne, tak nech sa mu ráta, koľko tam je hodín, a ten, kto je 100% na každom zasadnutí, ten nech dostane plnú mzdu, a ten, ktorý tam nechodí, nech nedostane, nech sa to pekne vyráta na hodiny, alebo neviem, na to, koľko tam strávi času, koľko ho zahlasuje. Ten nech dostane plný plat, kto tam je celý čas, alebo stále. A nie, to je tam chodí iba raz za čas, to čo sme, kde sme? Ľudia, obyčajní ľudia, keď chodia do roboty, im dá niekto plnú výplatu, keď nie sú v robote? To kde sme? To krásny príklad vám dáva. Takže tak, toľko som len chcel. Pekný deň, priatelia.